Gilead si váži všetky rodiny. Ak bude pán milostivý, tiež budem mať dieťa. Robím si o ňu starosti. Ona nie je tvoja starosť. Čo sa to s tebou deje? Drieme tu horšie ako nejaké ťažné kravy. Pokračuje druhá séria oceňovaného amerického seriálu. Prišli sme sem, drieme a umrieme. Príbeh služobníčky. V sobotu večer v dvoch častiach za sebou. Na Dvojke.